Tak zdravím všetkých vo Vyšehradnom. Máme tu ďalšiu hru. Prvá hra je Clicker. Asi to na začiatok. Išiel som tu dole k potoku. Bol hneď snajper. Som si na ňo počkal, kým príde bližšie. Dvaja išli za sebou. Som trochu vyšiel hore. To bude asi všetko z Clickera. To je Vlajkovica, prvá hra. Plán bol taký, vybehnúť čo najrýchlejšie pre vlajky. Že idem iba s pištolou. Keďže vlajky mohli byť kdekoľvek, tak sme ich museli najskôr nájsť. Môžu byť hoci kde? Nič? Tu sú! Nakoniec sme ich našli. Nepriatelia ešte ich nevedeli, Hej, tu kde sú. sa nachádzajú. Plán bol ponosiť ich sem za roh a postupne ich snášať dole. Sa snažím dostať už prvú vlajku. Docela dlho som sa tu zdržal. Piče. Ja som tu sám, ty kokos, od začiatku. Jeden je tu a druhý je tam. Ja nemám zbraň. Nič? Ja mám vnútri, ale ja rašujem vlajky. Keď je takto... Ja som sem tiež doniesol jednu a už som nedal. Ja to spravím tak, že vnútri si nechám gulomet a tuto si nechám jednu zbraň. Nechám ti tú onú privárku? Ja mám sekundárku, mne to stačí. Dobre, tak... Ale odtiaľ to nevidíš. Chlapci, môžem naspäť? 3, 4... Tak tu nás som sa pekne dlho zdržal. Už pri prvej vlajke som tu bol strašne dlho, kým prišiel teammate. Bolo to tu komplet pod palbou. Úlohou nepriateľa bolo sa a tých vlajok aj zmocniť tých našich, nielen brať ich k sebe. Pred nami si za toto duhovno. A tu sú dvaja, ty kokos. Ja nemôžem ísť naspäť teraz. Pred nami! Tu viem, že bol, ale nie som si na 100% istý, či by som dal alebo nedal. Kurva. Ja idem presne na proste. Mám.
Po respawne som sa snažil trošku ich robiť z druhej strany. Tu prebiehali v tom tehlovom, kde jeden bol na kraji a chcel som sa dostať trošku bližšie. V podstate dostal, aj keď nie je to moc vidieť. Je to taká nešťastná pozícia. Pán! Som hneď vedel, že to bude zle. Tu není záber na latrínu, ale v podstate ide o to, že z pravej strany bol tiež snajper. No? Dvoch máme na tvojej úrovni, troch. Neviem, ale ide po mne. Není to od potoka. Je to kolme. To je stred. Prebehol jeden teraz doprava. Dojel ho, daj mu. A nasolím mu to do škary. Lebo mi jeden asi chalan organizoval, ktorý sa nehodil, ale tak to je, také čo ja viem. Ja skúsim prebehnúť. Ja už som tam jednu dal. Tu sú naľavo v tom domčeku sú. Asi dvaja. Tu bude dobrá tímová hra. Čo ten potok? Išli tam od nás dvaja. Aj traja, neviem či nie. Ja neviem, či takto akurát Sú na našej úrovni, no. Aha. Vidíš tam ešte pohyb? Vzadu, úplne vzadu. Dobre, prvý. Pokrieš ma a ja vežím, hej? Jo. Povedz kedy. Tak? Zanalýzujem situáciu. A kde chceš ísť? Pri vlajku? Však idem mu tam zaniesť. OK, dobre, tak poď. Môžem ísť naspäť? Či môžem prejsť? Idem! Dawaj, ďalšiu. Super. Môžem? Poď. Potok? Jeden prebehol napravo. Potok.
Jeden bežal viac takto. Však treba to využiť, kým je tu kľud. Áno, áno, presne tak. Tam ten asi dostal. Počkaj. No, skús to pozrieť. Mal by byť kľud, a chceš poď. Za mňa chalanisko, veľmi dobrá tímová robota. Farba. Udri. Dobre, poď. Ja o vás viem. Väčšina tímej to doteraz nevedela. Pokoj, tu ďalší. Ktoré sredne? Ja som tam doniesol 3. Jaž. Koľko je tam teraz? Vajok? 4. A ešte máme koľko nás pridá? Neviem, ja som iba preniesol toto, čo tu bolo. Poď, kámo, takto sme na tom dobre na hovno. Prečo? No, mali sme ich 7 a ešte ďalšie 2 museli zobrať teraz niekde medzi tým. No, to sme. Samozrejme, to som ja nemohol vedieť, koľko ich tam bolo predtým. Zoberte gulomet jeden. Kde je? Niekde pri tom baráčiku, jak boli vlajky. Za barákom si to nejaké. Tak toto mám aj svoju zbraň. Kontakt? Ide k tebe zľava, cez okienko, pozri. Dvaja. Jaj? Dobre. Ale ja som ho nedal. Nedal ťa, Maro. Ja to mám krivú zbraň. To som nemohol fakt vedieť, Bez Marek, že to utekaj! je jeden z našich. Treba ho pokryť. Hej, mám si papíško. Sa mi zdá, že tam bol. Takže tu je koniec, keďže som bol aj ja zvedavý, ako to dopadlo. Je to remíza, 7-7. No, ako to dobre. Takže remíza a rada. Tu začína už tretia hra. No. Tu nám už začali z nášho týmu hodne veľa ľudí už odchádzať. A však posúďte sami, ako to bude pokračovať ďalej. Piče, jau. Kurva. Tu som dostal takú šupu do prsta, že normálne 5 minút som tu sedel, že som to nemohol rozhýbať. Tam je snajper teraz asi. To nie vľavo je, ty kokos. Ale je to určite ich? Však ma teraz dal, ty kokos, má ruka boli, jak si ja. Mne dal do krku. A ja som dostal do krku.
Tuto je hneď. Mierí na nás respawn. Viem, videl som ho. Preto som šiel poza vúdku. Krk ma ani tak neštval ako to, že Máme tu snajpera. trafil do tretieho Tuto je posta. hneď vľavo. Tak budeme vychádzať. Tuto. Ja som tam chcel behnúť, ale piči. Ani... To keby jeden, dva idú teraz, to jeden ho dá zúzať. Ale kamo, on ťa A zabije. ja ho vidím, ja viem, kde presne je. A ja som videl pred chvíľou. Až chceš tak choď. Ale ja tam nejdem na blízko. Ja som ty koko dostal do prsta. Pláčko. Mám! Tu na už s výraznou prevahou, čo sa týka počtu, už nás začali obchádzať a tlačili nás až k Budú respawnu. tam To dobré, no. koľky snajperi Takže som ostali. dostal od chrbta. Čo fakt, ako to ide? Úplne Rozmýšľam obehnúť ten hotel. najideálnejšie im vytlačiť potok a vlajky máme? tlačiť ich. Ani jednu. To, že jeden kradnú z lajky potom. Ani jednu lajku sme to teraz nemali. Tu som sa snažil vybehnúť s chalaniskom ešte poza hotel, ale keďže moja mobilita už bola výrazne obmedzená, takže ja som to nestihol. Nakoniec som tam vybehol, to typek mi ukazuje, kde by mal byť. Modrá! Nakoniec to bol náš, ale nedostal. Mám! Záhadná, že keď tam bol náš, tak z tejto strany už bol nepriateľ. Červený kontakt. Mám! Tu nás sa musím ospravedlniť, až teraz pri strihaní som si to všimol, že asi pravdepodobne som dostal do kamery. Takže ak som nepriznal, tak sa ospravedlňujem. Mám! Ale tu nás som už dostal do zbrane zozadu a išiel som na respawn. Čo, oni sú už tu pri nás. Hore je, tu je v strede. Aha, už sem ide. Neviem, jak som to počítal, tak sme sa tu otáčali nejaký 3 a 4 na respawne. Takže na to, koľko nás bolo na začiatku. Mám! A tu už začínajú nervičky trošku. Ešte jeden. Aj mám vybehnúť. Mám! Ja idem do piče, ja to jebem. Bol tam celý čas snajper, takže tam už nebolo kade ísť. Tuto sa mi záhadne podarilo ešte vybehnúť na posledných síl k hotelu, že to obídem a niečo s tým ešte urobíme. Tento typek začal po mne strieľať. Neviem, či som ho trafil, netrafil. Vôbec neviem. To bude všetko pre tentokrát. Snáď na budúce to bude čosi lepšie. Aspoň nebude to 30 stupňov, ako bolo dnes. Dobre, díky, majte sa. Čaute.